Sloboda pre mňa znamená hodnotu, základnú hodnotu, bez ktorej nedokážem žiť. A je to vlastne i základná životná potreba pre mňa osobne. Ja myslím, že svoboda je stav, kdy sa človek stane nezávislou, samostatne myslící bytostí, ktorá je ale zároveň zodpovedná za svoje jednání. A k tomuhle stavu sa človek musí poměrně houževnatě a vytrvale dopracovávat. As a dancer, as a physical mover, it's a, you can move whatever you want, and no matter how different way. That's really freedom for me, because there's no like only way you can move. There's many way you can move. Momentálně ta svoboda je pro mě ta volnost jíst z jednoho konce světa na druhý.